Pochválený buď Ježiš Kristus, nachádzame sa v veľkonočnom období okolo prvej veľkonočnej nedele, ktorá má svoje prímenie Nedeľa Božieho milosrdenstva. Tradične prvá veľkonočná nedeľa mala svoje prímenie Dominica in Albis, čo v preklade doslovne by znamenalo nedeľa v bielom rúchu. A bola to nedeľa, keď novopokrstení katechumeni skladali svoje biely odev, v ktorom celý týždeň po Veľkej noci, po veľkonočnej vigílii, chodili v tomto bielom odeve na liturgiu. V roku 2000 Ján Pavol II. Menoval túto nedeľu ako nedeľu Božieho milosrdenstva a všetko to je spojené s poľskou mystičkou Faustinou Kowalskou, ktorá mala vízie Ježiša Krista z mŕtvych stáleho. Ako opisuje vo svojom denníčku, hovorí o tom, ako Ježiš si žiada, aby bola táto nedeľa Božieho milosrdenstva, v ktorú jeho milosrdné srdce je otvorené, aby prijať všetky duše. V Biblii často sa stretávame s pojmom misericordia, milosrdenstvo, milé srdce, jednoduché, prosté, srdce, ktoré je otvorené pre všetkých. A tento pojem Božieho milosrdenstva naozaj nám ukazuje tú podstatu Boha. Boha, ktorý miluje. Boha, ktorý naozaj sa obrácia k ľuďom a hľadá, aby títo ľudia sa nielen obrátili k nemu, ale prijali jeho lásku, prijali jeho otvorené srdce pre každého, aby nachádzali v svojom živote jeho prítomnosť, prítomnosť, ktorá naozaj uzdravuje, očisťuje. A v tomto nachádzame Božie milosrdenstvo, ktoré s tým otvoreným srdcom prichádza na spásu ľuďom. Každý človek v svojom živote často sa stretáva s hriechom, s pokušením a s upádkom svojho života. A keď Boh nám povie, že ma miluje, Boh povie, že prejavuje ku mne svoju milosrdnú tvár, v tom človek nachádza svoj zmysel, nachádza zmysel pre svoje obrátenie. Lebo môže pristúpiť k Bohu, ktorý chce tohto človeka mať pri sebe. Tu si pripomíname aj toho dobrého pastiera, ktorý prichádza hľadať stratenú ovečku. A Božie milosrdenstvo je niečo podobné tomuto. Boh hľada svojich a chce im ukázať svoju lásku a svoju tú otvorenosť, že aby každý človek bol pri ňom. Tak často sa stáva, že ľudia v Bohu nachádzajú osobu, ktorá kárha. Osobu, ktorá sa hnieva na priestupky ľudí. Ale Ježiš Kristus nám ukázal tvár Boha, ktorý miluje, ktorý hľadá človeka, aby pristúpil k nemu s ľahkým, otvoreným srdcom. Na začiatku som spomínal sestru Faustinu Kowalskú, poľskú mystičku, ktorá mala vízie Ježiša Krista a on jej ukázal v tomto obráze, aby prikázal jej, môžeme tak povedať, aby namaľovala obraz tohto Božieho milosrdenstva. Vieme aj tú históriu, ktorej sa hovorí, že prvýkrát našla maliára, ktorý maľoval, ale nebol tento obraz taký dokonalý, v ktorom by bolo naozaj prejavené ten obraz, ktorý si žiadal Ježiš Kristus. Ten obraz, ktorý teraz máme pred nami ako obraz Božieho milosrdenstva, vyjadruje otvorené srdce Ježiša Krista. Otvorené pre spásu ľudí, z ktorého vychádzajú dva pramene, biely a červený pramen svetla, ale naozaj sú to pramene
krstu, ako vody, a červený to je tá krv, ktorá bola vyliata na kríži. Práve s tým aj spojený je deviatník, ktorý sa začína na Veľký piatok, deviatník Božiemu milosrdenstva, ktorý sa končí v sobotu pred nedeľou Božieho milosrdenstva. Aby taký výzor z mŕtvych stáleho Ježiša, ktorý kráča k ľuďom na tomto obráze, sme uvedomili si, že nielen my ideme k tomu Božiemu milosrdenstvu, ale Boh prichádza k nám s týmto Božím milosrdenstvom.